dámy, vážení páni, milí pedagógovia, nepedagogickí zamestnanci, žiaci, absolventi a vážení hostia. Je pre mňa obrovskou cťou, že dnes môžem stáť pred vami pri tejto slávnostnej príležitosti, ktorá nám všetkým pripomína našu minulosť, naše korene, ale zároveň nás pozýva k zamysleniu sa nad budúcnosťou. Dnes si pripomíname 90 rokov od založenia našej školy, ktorá sa stala nielen vzdelávacím centrom, ale aj neoddeliteľnou súčasťou života našej obce, Vočovej. Na začiatok by som zároveň s týmto osobitne chcel privítať medzi nami pár hostí. Vítam medzi nami pána inžiniera Rudolfa Huliaka, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a zároveň starostu našej obce. Prednostku obecného úradu doktorku Lenku Stančíkovú, pani riaditeľku základnej umeleckej školy Vočova, pani Aničku Bambúkovú Petríkovú, riaditeľa obecných služieb Vočova inžiniera Pavla Holíka, zástupcov odboru školstva a poslancov obecného zastupiteľstva Vočovej. Naša škola, ktorá bola založená v decembri roku 1934, začínala ako malá inštitúcia s veľkými ambíciami. V priebehu rokov sa menila a prispôsobila potrebám spoločnosti a žiakom, ktorých vychovávala. Základná škola s materskou školou Mateja Bela Funtika Vočovej má bohatú históriu, ktorá siaha až do stredoveku. Prvá písomná zmienka o škole Vočovej pochádza z roku 1406, pričom podľa historikov sa jej počiatky datujú najneskôr do prvej polovice 14. storočia. Najstaršia škola v obci vznikla pravdepodobne pri dnešnom rímsko-katolíckom kostole, pričom jej osudy sa menili s osudom samotného kostola počas husitskej doby, reformácie a protireformácie. V 18. storočí sa v Vočovej nachádzala evanjelická škola, ktorá vznikla pravdepodobne s vybudovaním evanjelického kostola v roku 1786. V roku 1872 bola zakúpená druhá budova zvaná Nová škola a v 19. a začiatkom 20. storočia sa vyučovalo v rôznych školách a na rôznych miestach, ako napríklad evanjelická stará škola, Princiareň, dom Jána Holíka Hajtmana číslo 76, učebňa v Jakubovskom dome a učebňa v Síkačkárni. Neskôr sa začala výstavba štvortriednej budovy školy pod názvom Štátna ľudová a mešťatská škola doktora Ivana Dérera. Súčasná budova základnej školy Vočovej bola odovzdaná do užívania 9. decembra roku 1934 a tento objekt v obci dominuje dodnes. S plánovaním jej výstavby sa podľa záznamov v školských kronikách začalo už v roku 1912, ale trvalo až 22 rokov, kým od prvej myšlienky došlo k realizácii projektu a nová, na svoje časy jedna z najmodernejších škôl na Slovensku, začala slúžiť svojmu účelu. Vyučovanie prerušila druhá svetová vojna v roku 1944 a škola sa premenila na nemocnicu. Hoci ju poškodila paľba Červenej armády, obnovila vyučovanie a premenovala sa na štátnu ľudovú školu. Od polovice 90. rokov 20. storočia zaznamenala škola významné zmeny obsahovej i organizačnej štruktúry. V školskom roku 1995 a 1996 prijala projekt základnej školy s rozšíreným vyučovaním, regionálnej výchovy a ľudovej kultúry Podpolania, schválený Ministerstvom školstva Slovenskej republiky, ktorého realizáciou sa toto zariadenie zaradilo na priekopnícke miesto medzi slovenskými školami. Cieľom tohto projektu je uchovávať a rozvíjať ľudové a folklórne tradície Podpolania. V októbri 1996 bol Ministerstvom školstva Slovenskej republiky škole prepožičaný čestný názov Základná škola Mateja Bela Funtika. V roku 2002 získala škola právnu subjektivitu a
a prešla pod nového zriaďovateľa obec Očov. O 2 roky neskôr sa spojila s tamojšou materskou školou do jedného celku s názvom Základná škola s materskou školou Mateja Bela Funtíka Očov. Objekty základnej školy v Očovej prechádzali postupne výraznou obnovou od roku 2009, a to najmä za prispenia finančných príspevkov z eurofondov. 4 budovy školy zmenili tvár, keď sa zateplili, vymaľovali fasády a čiastočnými zmenami prešiel aj ich interiér. Škola sa tiež dovybavila učebnými pomôckami. V tomto procese pokračujeme aj v súčasnosti. Zveľaďujeme prostredie, v ktorom sa deti vyučujú. Dnes, po 90 rokoch, môžeme s hrdosťou konštatovať, že škola nie len prežila, ale aj prosperovala a stala sa miestom, kde sa robí budúcnosť našej obce. Za tieto 10 ročia sa z našich žiakov stali odborníci, podnikatelia, umelci, ale aj ľudia, ktorí sú nositeľmi hodnôt, ktoré tu získali. Každá generácia žiakov, ktorí tieto školské brány opustili, sa stala dôležitou súčasťou spoločenského a kultúrneho života v Očove. A to je niečo, na čo môžeme byť právom hrdí. Dnes, keď sa pozeráme na školu z pohľadu minulosti a súčasnosti, vidíme, ako sa nám podarilo prekonávať rôzne výzvy. Prešli sme mnohými obdobiami od vojnových rokov cez obdobie komunizmu až po dnešnú demokratickú spoločnosť. Každé z týchto období prinieslo svoje ťažkosti, no zároveň aj skúsenosti, ktoré nás posilnili. Naša škola prekonala mnohé výzvy, od nedostatku učebníc a pomôcok až po modernizáciu zariadení, ktoré zabezpečili kvalitné vzdelanie pre našich žiakov. Jedným z významných krokov, ktoré nás posúvajú vpred, je implementácia kurikulárnej reformy, ktorá výrazne ovplyvňuje spôsob, akým dnes vyučujeme a učíme sa. Reforma, ktorá bola v posledných rokoch implementovaná v našom vzdelávacom systéme, nám umožňuje lepšie reagovať na potreby moderného sveta a pripravovať našich žiakov na výzvy 21. storočia. Vďaka kurikulárnej reforme sa učebné plány stali flexibilnejšími a prispôsobivejšími, čo nám umožňuje poskytnúť študentom hlbší a zmysluplnejší pohľad na rôzne predmety. Reforma zohľadňuje rozvoj kritického myslenia, schopnosti riešiť problémy, kreativity a digitálnych zručností, ktoré sú kľúčové pre úspech v dnešnom svete. Tieto zručnosti spolu s tradičnými hodnotami vzdelania nám pomáhajú pripravovať našich žiakov nie len na skúšky, ale aj na život. Pri pohľade na našu školu a jej bohatú históriu nemôžeme opomenúť dôležitú súčasť našej kultúrnej identity, folklór a tradičné hodnoty, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou života našej komunity. A práve tu zohráva nezastupiteľnú úlohu detský folklórny súbor Poľano, ktorý bol založený 8. januára 1996 pod vedením Jána Priechodského s organizačným vedúcim Jánom Hudobom, ktorý je nielen hrdosťou našej školy, ale aj našej obce. Tento súbor nám už 10 ročia pripomína krásy a tradície našich predkov. Je to miesto, kde sa deti učia nie len o histórii a kultúre nášho regiónu, ale aj o dôležitosti uchovávania našich zvykov, tancov a piesní. Detský folklórny súbor Poľana je príkladom toho, ako môže škola ovplyvniť rozvoj osobnosti dieťaťa nie len po stránke akademickej, ale aj v oblasti kultúrnej a emocionálnej. Tento súbor je živým dôkazom toho, že vzdelávanie nie je len o teórii, ale aj o praktickom zapojení do života komunity a o aktívnom zachovávaní a šírení regionálnych tradícií a kultúrneho dedičstva. Žiaci, ktorí sa podieľajú na činnosti tohto folklórneho súboru, sa stávajú nielen nositeľmi miestnych tradícií, ale aj ambasádormi našej kultúry na širšej scéne. V posledných rokoch sa však naša škola nezameriava len na tradičné metódy vzdelávania, ale tiež sa otvorila moderným technológiám, ktoré významne podporujú proces učenia a komunikácie. EduPage, nástroj, ktorý používame na zjednodušenie administratívnych procesov a uľahčenie komunikácie medzi školou, rodičmi a žiakmi, sa stal dôležitou súčasťou našej každodennej praxe. Tento systém
nám umožňuje rýchlo a efektívne zdieľať informácie o školských aktivitách, hodnotení žiakov, rozvrhoch a ďalších dôležitých informácií. EduPage zjednodušuje školské procesy a zlepšuje prehľadnosť a prístupnosť informácií, čo je obzvlášť dôležité v našej dobe. Rovnako dôležitú úlohu v našom školskom prostredí zohráva aj supervízor, ktorý je nezastupiteľnou oporou pri pomoci učiteľom, študentom a rodičom v riešení problémov, ktoré sa môžu vyskytnúť počas školského roka. Supervízori zabezpečujú nielen podporu pri profesionálnom raste pedagógov, ale aj pomáhajú vytvárať prostredie, ktoré je priaznivé pre osobný a akademický rozvoj žiakov. Dnes si však dovolím vyzdvihnúť aj úlohu špeciálneho pedagóga, ktorý zohráva špeciálnu úlohu v živote našich žiakov. Špeciálny pedagóg je pre našich žiakov viac než len učiteľom. Je to človek, ktorý dokáže rozpoznať individuálne potreby každého žiaka, ktorý vyhľadáva spôsoby, ako im pomôcť rozvíjať ich potenciál a kto neúnavne bojuje za to, aby každý žiak dostal šancu na úspech. Tieto hodnoty sú základom nielen jeho profesijného života, ale aj dedičstva, ktoré dnes oslávime. V rámci našej školy máme aj sociálneho pedagóga, ktorý svojím zameraním na podporu žiakov v ich osobnom a sociálnom raste prispieva k tomu, aby sa každý žiak cítil v škole bezpečne a mal priestor na rozvoj svojich schopností. Sociálny pedagóg pomáha identifikovať potreby detí, ktoré sa nachádzajú v ťažších životných situáciách a poskytuje im odbornú pomoc a podporu. Tento tím odborníkov spolu so všetkými pedagogickými pracovníkmi vytvára silnú a súdržnú podporu pre našich žiakov, ktorá je kľúčová pre ich úspech a pohodu. Naša škola si uvedomuje dôležitosť holistického prístupu k vzdelávaniu a preto kladieme dôraz na vytváranie prostredia, v ktorom sa každý žiak cíti rešpektovaný, podporovaný a motivovaný k dosahovaniu svojich cieľov. Naša škola teda nezostáva len pri akademickom vzdelávaní, ale aj prostredníctvom detského folklórneho súboru Poľana, moderných nástrojov a podpory zo strany supervízora, sociálneho pedagóga, špeciálneho pedagóga a podporného tímu sa sústreďuje na rozvoj osobnosti žiakov vo všetkých oblastiach života. Mimoškolská činnosť je neoddeliteľnou súčasťou života školy a dôležitým nástrojom na podporu osobnostného rastu každého jednotlivca. V našej škole ponúkame širokú škálu zaujímavých krúžkov a aktivít, ktoré umožňujú žiakom rozvíjať svoje zručnosti, objavovať nové talenty a vytvárať si priateľstvo. To športový, fotbalový, florbalový krúžok, krúžok základy digitálnej tvorby, mladý poľovník, hasičský, rybársky a podobne. Každý z nich má svoj význam a prínos pre našich žiakov, ktorí sa v nich môžu realizovať, rozvíjať svoje talenty a získavať nové skúsenosti. Mimoškolské aktivity sú miestom, kde si žiaci nielen upevňujú svoje vzdelanie, ale aj vytvárajú nezabudnutelné spomienky na časy strávené v škole. Všetkým, ktorí sa podieľajú na organizovaní týchto krúžkov, našim pedagógom, trénerom a dobrovoľníkom, patrí veľká vďaka. Bez vás by tieto aktivity neboli možné. Ďakujeme vám za vašu obetavosť, trpezlivosť a nadšenie, s akým sa venujete našim žiakom. Rovnako veľká vďaka patrí aj rodičom, ktorí podporovali svoje deti, ktorí verili v dôležitosť vzdelania a svojou prítomnosťou na našej škole prispeli k jej rozvoju. Spolupráca školy a rodiny je totiž nevyhnutná pre úspech každého jednotlivca. Všetkým našim pedagógom, ktorí sa v priebehu týchto rokov zaslúžili o vzdelávanie a výchovu detí, vyjadrujem takisto veľkú vďaku. Rovnako aj našim žiakom, ktorí sú dnes ako pokračovatelia tejto tradície, robia školu hrdou na svoje úspechy a činnosť. A samozrejme, nezabúdame ani na našich bývalých žiakov, ktorí dnes žijú a pracujú po celom svete, ale stále si ich uchovávajú lásku k svojej škole a našej obci. Milí žiaci, vy, mladí ľudia, ste dušou tejto školy. Práve vy budete pokračovať v tomto dedičstve a formovať jej budúcnosť. Máte pred sebou neobmedzené možnosti a my veríme, že dokážete využiť všetky príležitosti, ktoré vám naša škola poskytuje
a že sa budete podieľať na tvorbe lepšej a spravodlivejšej spoločnosti. Naša škola bola vždy miestom, ktoré sa neuspokojovalo len so základnými cieľmi vzdelávania. Bola miestom, kde sa vychovávali ľudia s hodnotami, ktorí sa vedeli postaviť životným výzvam a dokázali byť prínosom pre spoločnosť. A práve to je odkaz, ktorý chceme zachovať aj pre budúce generácie. Teraz vás už nechám vychutnávať si atmosféru pripraveného slávnostného programu a prajem vám k tomu iba nezapnutelné zážitky. Čo myslíš? S čím dnes príde? Netuším, ale určite nás niečím prekvapí. Učila si sa? Ani nie. Veľa si pamätám z hodín. Aha, už ide. Čo to zase myslíte, pán učiteľ? Čo myslíte? To je nejaké svetlo? Správne. A čo už vieme o svetle? Že je to voľným okom viditeľné žiarenie. Výborne. A na čo nám také svetlo slúži? Napríklad v takej detskej izbe.
No, aby sme lepšie videli. Tak vidíte, svetlo nám umožňuje vidieť, spoznávať a nestratiť sa. Ale pán učiteľ, na to nám slúži aj hociaká mapa. A dokáže taká mapa aj zrodiť niečo nové? Tomu nerozumiem. Ako môže svetlo niečo zrodiť? Čo sa deje každé ráno, keď vychádza slnko? Začína nový deň. Správne. Každým svojim lúčom slnko osvetľuje krajinu. Dotýka sa lesov, lúk, ale aj ľudí. Prináša so sebou zrodenie nového dňa. Prináša život. Takto som sa nad tým nikdy nezamýšľala. A čo ak vám poviem, že životodarné svetlo môže byť aj v každom z nás. A tak ako slnko, aj my sa nevieme dotýkať iných. To akože vy ste svetlo, pán učiteľ? Aj vy ním môžete byť. Prostredníctvom dobroty a poznania v sebe dokážete objaviť plamienok ľudskosti. Ľudský zdroj svetla. A to vám tak ako mapa umožní vidieť, spoznávať a nestratiť sa. Bude vás prevádzať na ceste života. A tak ako slnečné svetlo, aj to vaše sa dokáže dotýkať iných ľudí. Prinášať teplo, nehu, lásku, porozumenie a nádej. A kto vie, možno raz svojím svetlom zrodíte niečo nové, tak ako slnko každý ďalší deň. A pozrite, tieto maličké už svoje svetlo objavili. Poďte, nevyrušme ich. A ja vám zatiaľ rozpoviem rozprávu o princeznej slovenčine. Vieš, že očovej budú stavať školu? Majú tam veľa detí, tak tú novú, aby sa vedeli učiť, ich začítať a počítať. A ja by som do tej školy chcela chodiť, aby som bola múdra, aby boli rodičia na mňa hrdí. Poďme sa pozrieť, ako ju stavajú.
Tancuj a hraj, len čo slnko zájde, dnes veľmi vyjde večer spať. Tak neváhaj, noha nohu nájde, dnes ča ča ča, budeš tancovať. Tancuj a hraj, keď ťa hudba chytá, na tvári smiech každý musí mať. Končí sa noc, nad nami už svitá, len ča ča ča, budeš spomínať. Zatlieskaj rukami, ča ča ča, zatúpaj nohami, ča ča ča. Každý sa s nami pri rytme tanca otáča, tak si aj ty zakrič, ča ča ča. Zatlieskaj rukami, ča ča ča, zatúpaj nohami, ča ča ča. Každý sa s nami pri rytme tanca otáča, tak si aj ty zakrič, ča ča ča. Rukami, ča ča ča, zatúpaj nohami, ča ča ča. Každý sa s nami pri rytme tanca otáča, tak si aj ty zakrič, ča ča ča. Zatlieskaj rukami, ča ča ča, zatúpaj nohami, ča ča ča. Každý sa s nami pri rytme tanca otáča, tak si aj ty zakrič, ča ča ča. Spokojná, dáme kopa, duchoňa.
dáme sa si. Naša rodina, blízko nás, ale tancuje, vyhorená, nás ochrána, blízko rád, u nás ten blízko rád. Naša rodina, blízko rád, ja ten blízko nepoznám, nás do noci, iba blízko rád, u nás ten blízko rád. Za 6 pármi žil kráľ Pravopis so svojou dcérou Slovenčinou. Otec kráľ všimol si, že je veru na čase dospievajúcu dcéru vydať. Páni, moja dcera Slovenčina je ešte len v puberte, preto ju nedám len tak hocikomu. Musíte ma presvedčiť o svojich čistých úmysloch. Tato, to sú oni a není sú takí starí? Ticho, dcera moja, sú v najlepšom veku. Tuto kaplánik Jožko, prezývaný aj Bajza, má už 27 a práve dopísal svoj prvý román. Tónko je vážený intelektuál z Čeklísa, no a Lajko je učiteľ na líceu priamo v Prešporku. V Uhorsku nie je lepších nápadníkov. Páni, presvedčte ma o svojich úmysloch. Drahý tatko, milá Slovina, fešák som, no čo sa tu budeme oštiepkovať? Veď ona ma už pozná. Neraz som ju na ihrisku navštívil. Neraz káčera požičal. Aj román som si jej pomocou písal. Dobre ona pozná talent môjho pera. Áno, to chcem, ten sa mi páči. No, len pomaly, nech predstúpi ďalší vítač. Nenatahujme sa to ako zuvácky na stanici. Viete, koľko ja mám roboty? Však celý slovník musím napísať. A to není len tak. A my sa tu natriasáme ako koce na slovenských cestách. Áno, to chcem, ten sa mi páči. No, pomaly, nech predstúpi posledný vítač. Chcem ťa, Slovenčina moja, z terajšieho nízkeho stavu podvíhnuť. I rozhodni sa teda pre mňa. Dcera Tatia, Dunaja Viera, s tebou srdce moje žije i umiera. Áno, toho chcem, ten sa mi páči. No, pomaly, tento sa ti páči? Veru, tento, zvaný Štúr, ten je pre teba ten pravý. Len skrze neho zvíťazí vec Slovenská. Keby si Slovenčina v iných rukách skončila, navždy by ťa za netuživú považovali. Ponižovali ťa. Ale v Lajkových rukách porastieš. Hrdou sa staneš, postrachom školských hlavíc budeš. Ale navždy v srdciach Slovákov zostaneš. Áno, toto chcem, to sa mi páči. A Slovenčina žije šťastne až do dnes. A dokonca aj dnes.
dobrom aj zlom. A nie inak, do školy zás vyslali ma. Radšej by som sedela doma, tu ma čaká len pohroma. Nejdem do školy, veď učenie niekedy aj veľmi boli skôr. Bohom, ty ma mobil majú v škole pýtať. Hej,
či ste pripravené na hodinu. Aha, čau, Monika. Už ide teacher. Good morning, students. Good morning, Mrs. Teacher. How are you today? Ako sa dnes máte? OK. Povie sa OK. Ja som happy. Hovorí sa I am happy. I'm fine, thank you. What about you? I'm fine too. Thank you for asking. What the date is it today? Aký máme dnes dátum? Je piatok. Po anglicky to povedz. It's Friday. Celý dátum poprosím. It's 20. It's the 28th February of February 2025. Moje nervy, je to predsa 2025. Thanks, Monika. Zopakujeme si days of the week, teda dni v týždni. Sára. Monday. Čo ti má Monika dať? No veď pravím, že Monday. Celý si pondelok. Monday, deň čítame day. Monika, continue please. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Wow! Konečne sa môžeme začať venovať téme dnešnej hodiny. Super, polovica hodiny v ťahu. Témou dnešnej hodiny je naša obec Očova. Our village Očova a rôzne budovy a miesta, ktoré sa tu nachádzajú. Čo tu všetko máme? No máme tu school. School. How many schools are here? Money, money, money. Prachy, prachy, prachy. Vyslovuje sa to many. Pýta sa ťa, koľko tu máme škôl. In English, it's 3. There are some shops too. Áno, máme tu niekoľko obchodov. Ešte krčma. Po anglicky je to pub. Well done, Monika. No viac toho nestihneme, lebo končí hodina. Have a nice day. Pekný deň vám prajem. Goodbye, see you on Monday. Uvidíme sa v pondelok. See you. Pri odchode z triedy nezabudnite zhasnúť svetlo. Naša škola, hoci by si niekto myslel obyčajná dedinská škola, slávi 90 rokov. A to už je niečo. Kto by bol kedysi povedal, že to bude realita? Nikdy netreba veriť tým, ktorí vám hovoria, že niečo nedokážete. Naše sny sú naše najväčšie bohatstvo. A preto sa ich netreba vzdať. Najväčšie dobrodružstvo, aké môžete podniknúť, je žiť život svojich snov. Vďaka tomu, že kto si raz dávno sníval veľký sen o základnej škole v Očovej, tu môžeme byť dnes aj my. A škola je len začiatok. Celý život sa človek učí nové veci. A každý žiak je semienko, ktoré môže vyrásť v krásny kvet. Aj naša škola nie je len budova, ktorá oslavuje 90 rokov, ale miesto, kde sa stretávajú ľudia a menia svoje životy. Je to miesto, kde sa učíme kriticky myslieť, riešiť problémy, snívať svoje sny a prispievať k lepšiemu svetu. Nelson Mandela raz povedal, vzdelanie je najmocnejšia zbraň, ktorú môžete použiť na zmenu sveta. Kiež by boli na svete len takéto zbrane. Škola je ako taký zabehnutý stroj s ozubenými kolesami. Malé koleso, malé ozubené koliesko, to sú naše detičky v materskej škole. Obdivujem a hlboko sa skláňam pred pani učiteľkami v materskej škole. Majú nesmierne náročnú úlohu. To stredné ozubené koliesko, to sú pani učiteľky a žiaci z 1. stupňa. Hlboký obdiv mám pred nimi, pretože viem, čo to odnáša. Viem, ako učili deti písať, čítať
No a na druhom stupni, to je to najväčšie ozubené koleso, to je už to, kedy ja som vždy považovala mojich žiakov za veľké osobnosti. Škola to je úžasný živý organizmus, kde všetko žije. A tak vždy vravím, že nikdy škola, aj keby oslavovala 100, 300 rokov, nebude stará, pretože do školy vždy chodia mladí ľudia od 6 do 15 rokov. A tak som sa cítila vlastne aj ja, že som stále mladá. A čo mám prijať v našej škole? No prajem všetkým pedagógom veľa trpezlivosti a takisto by som im popriala 3 slova. A to zdravie, šťastie a aby boli hrdí na svoju školu. Jedno slovenské príslovie hovorí, aký učiteľ, taká škola. Prajem teda našej škole skvelých učiteľov, takých, ktorí budú odvážni, inšpiratívni, ale aj láskaví a trpezliví a hlavne úspešní vo svojej práci.
Jaj, ale sa ťažko rozpráva. Keď tak krásne tancujú, myslím, že si zaslúžia ešte jeden potlesk. Už len aby sme toľko nesedeli a troška sa venovali aj telesnej výchove, tak ja túto slávnosť ukončím. Dnešný deň je nie len o minulosti, ale aj o budúcnosti. Musíme si uvedomiť, že vzdelanie sa neustále vyvíja. Technológie, nové metodiky a prístupy sú nevyhnutné na to, aby sme naďalej dokázali ponúkať kvalitné vzdelanie. Naša škola musí zostať flexibilná, adaptabilná a pripravená na výzvy, ktoré pred nami stoja. Verím, že s podporou všetkých pedagógov, rodičov, obce, podporného tímu a samozrejme našich žiakov, kuchárok a upratovačiek, aj pána školníka, dokážeme aj naďalej rozvíjať školu, ktorá bude pripravená na výzvy 21. storočia. Na záver by som rád povedal, že naša škola nie je len budovou, ale aj živým organizmom, ktorý je tvorený našimi učiteľmi, žiakmi, rodičmi a celou našou komunitou. Je to miesto, kde sa rodí budúcnosť, kde sa formujú hodnoty, kde sa každý deň píšu nové príbehy a kde sa nezastaví túžba po lepšom a krajšom svete. S týmto odkazom pozerajme s nádejou a odhodlaním do budúcnosti. Skôr ako ukončím, je však jedna pravda. Všetko toto krásne, čo sme tu pre vás pripravili, nie je možné urobiť bez akejkoľvek pomoci. Tak ja sa momentálne teraz všetkým chcem veľmi krásne poďakovať za to, že pridali ruku k dielu. Že nám pomohli postaviť taký krásny program. Že nám prispeli, no a medzi nich patria práve títo. Samozrejme, že je to obecný úrad Vočovej, ktorý s nami neskutočne spolupracuje. Samozrejme, remeselný dvor Vočovej, kde kedykoľvek zavolám, nie je problém. Firma Kings SRO Daniel Poničan, stolárstvo Peter Ťahoda, Ryan SRO, manželia Bogárovci, Stredná spojená škola obchodu a služieb Miroslav Berky, Autoškola Tomy, Pavel Filov, akademický sochár Ján Filov, firma Jovat, Remonta Zvolenská Slatina, rodina Harišová, manželia Kováčovci, Martin Selecký s manželkou, kvetinárstvo v Pasáži a firma Rio Tech SRO Lukáš Šiev. Ešte raz vám pre všetkým veľmi krásne ďakujeme. Ale samozrejme, že niektorým sa chcem poďakovať aj osobne, preto sem na pódium pozývam teraz pána starostu obce, inžiniera Rudolfa Huliaka. Poprosím aj pani prednostku, aby prišla. A takisto k nám, keď ja už v tejto pozícii mám rozprávať, tak by som rád pozval tých mojich predchádzajúcich kolegov, ktorí sem prišli. Škoda, že nie všetci. Ale to nevadí. My si na nich spomenieme, my za nimi zajdeme a sa im odmeníme. Čiže ešte tu pánovi starostovi poprosím, aby prišli sem na pódium pani doktorka Anna Sojková, pani inžinierka Bibiana Bulovsková, no a ten, koho si nenám naposledy, ktorý urobil tiež veľký kus práce pre nás, pán Markovič, nech sa páči, poďte menej medzi nás. Pán starosta, iba takto dáme kvety pánovi starostovi niečo na osvieženie mysle a ducha, samozrejme, to som myslel, odovzdaj, nech sa páči.
A tu poprosím, tam bude asi troška problém, ale to zvládneme, však chodili ku mne na telesnú výchovu. Neraz som musel dávať dopomoc, ale to vôbec nie je problém. Takže vítajte u nás na pódiu, poďte tu ďalej. Takže ja sa chcem aj vám odvedieť za to, že ste na tom strednom poschodí držali tú školu nad vodou, pomáhali. Samozrejme, ešte raz poviem, že je tu nie celý zbor toho, čo tu mal byť, ale naozaj ďakujem veľmi pekne. No a poprosím vás, aby ste aj vy možno pár slov, pán starosta, povedali teraz nám. Milé dámy, drahí páni, vážené deti, čo ostáva dodať, keď tu bolo všetko povedané? Počuli sme o histórii školy, počuli sme, čo sa v nej učí, počuli sme, ako je vybavená, že nemusíme zaostávať za niekým, respektíve nemusíme sa hanbiť. Ale to, čo sme tu dneska videli, poviem vám pravdu, hovorí sa o mne, že som veľmi tvrdý človek, ale niekoľkokrát mi vybehla slza do očí. Naozaj naša budúcnosť, ktorá dneska predviedla na tomto pódiu, tie svoje vystúpenia, či už tanečné, alebo spevácké, alebo aj retorické, poviem vám pravdu, že my, očovania, sa naozaj nemáme za čo hanbiť. A to si myslím, že som toho sveta prešiel a chcem sa z tohto miesta ako mene zriaďovateľa obecného úradu v Očovej poďakovať, tak ako aj bývalým, aj súčasnému vedeniu školy v podobe Janka Šimiaka, ktorý si myslím, že je zárukou toho, že naša škola sa neprepadne v úrovni niekam, kde nikdy nebola ani nikdy nebude. Chcem sa poďakovať všetkým pedagogickým pracovníkom, ktorí dneska predviedli tu, že zmysel venovať sa našim deťom je to najväčšie bohatstvo a ten čas je neoceniteľný, pretože vidieť to, čo sme tu dneska videli my, tak hocde človek nezažije. Chcem sa veľmi pekne poďakovať technicko-hospodárskym pracovníkom školy, pretože bez toho, aby bola škola čistá, aby sa v nej nekúrilo a aby nemali naše deti zdravé, chutné jedlo, tak by toto nedokázali. A dovoľte mi poďakovať aj vám všetkým rodičom, firmám, ale aj pracovníkom obecného úradu, ktorí sa podieľajú o to, že táto škola môže v takejto kondícii, v takejto kráse a v takomto výsledku, čo sme tu dneska mali možno vidieť, držať túto školu 90 rokov a pevne verím, že sa za naše deti nemusíme nikde na Slovensku hanbiť. Ešte raz patrí všetkým veľká vďaka. Dovoľte aj mne povedať len pár slov. Som hrdá na to, že som aj ja žiačkou tejto školy. Je to úžasná škola, vychovala veľa talentov, ktoré nás reprezentujú po celom svete, po celom Slovensku. A keď sme videli toto, čo dokázali naše deti, tak verím, že táto tradícia, ľudová tradícia, ale aj to moderno, bude pokračovať ďalej a to dobré meno našej obce budú šíriť dlho a veľmi ďaleko. Ďakujem všetkým. Tebe, Janko, môj kolega bývalý, ďakujem za tento fantastický program, čo ste dokázali, ja som dojatá. A čo popriať našej škole do budúcna. Jej zamestnancov prajem, aby mali všetci takých vynikajúcich kolegov, ako som mala v minulosti ja, všetkých tých, ktorí sú tu, pozdravujem z tohto miesta, skláňam sa pred nimi, boli pre mňa obrovským vzorom, stali sa mojimi celoživotnými priateľmi, môžem povedať. A deťom tým prajem, aby boli takí vynikajúci do budúcna, ako sme mali možnosť vidieť dnes, pretože Očovská škola mala vždy šikovné, dobré deti, má ich dnes a prajem, aby ich také mala aj do budúcna.
Dobrý večer, vážené dámy a páni, milí hostia, milí žiaci. Teda prišlo aj na mňa, aby som sa vám prihovorila a som skutočne veľmi dojatá. Očovská škola, tak ako už bolo povedané, a nie len Očovská, nie je len budova, dominanta obce, ale tvoria ju všetci ľudia, ktorí do nej denodenne chodia. A denodenne je pravda, pretože chodia do nej aj cez prázdniny. Takže prajem tejto škole vynikajúcich učiteľov, tvorivých, kreatívnych. Prajem tejto škole zástupy vedychtivých a po vzdelaní túžiacich žiakov, samozrejme vec aj šikovných nepedagogických zamestnancov. Rada spomínam na moje začiatky, keď som do Očovej prišla. Chcela som tu zostať 2 roky, zostala som, no ani nepoviem koľko. Obraciam sa na teba, Janko, ktorého som spoznala ako žiaka, v neskoršom období ako kolegu a teraz si v podstate môj nástupca. Prajem ti vynikajúcich kolegov, veľa tvorivých myšlienok a drž to pevne, aby naša škola mala také dobré meno a taký cvenk na Slovensku i vo svete, ako mala v minulosti. A ja verím, že sa ti to s svojimi kolegami a všetkými zamestnancami podarí. Vážení priatelia, ja mám toľko rokov ako tá škola za chvíľu. Prvý raz som prišiel do Očovej v roku 1974 a podobne ako kolegyňa tiež som myslel, že je to len nejaká zástavka. Ja ako hudobník som nikdy nerozumel ľudovej hudbe. Celý život som sa venoval, ten predchádzajúci, ten mladý, kým som prišiel do Očovej v hudbe tanečnej. Hrával som v profesionálnych orchestroch a keď som prišiel, ľudová hudba pre mňa bolo niečo také ako, nevedel som ju pochopiť, ale keď som prišiel do Očovej a videl som Podpoľanie, tak začal som rozmýšľať úplne inak. A preto sme v roku 1990 spravili takú nadprácu, že sme našu školu postavili do čela nového projektu škôl s rozšíreným vyučovaním regionálnej výchovy a ľudovej kultúry. Mnohí nás podceňovali, pretože 90. roky to bola kompiuterizácia, cudzie jazyky a naraz tu prišiel projekt, ktorý mal hovoriť o minulosti, o histórii, o ľudovej kultúre. Dosť ťažko sa nám presadzovalo, ale dokázali sme to. A keď dnes, po 30 rokoch, vidím to, čo ste videli aj vy dnes, tak skutočne, tak ako moji predrečníci hovorili, mal som slzy v očiach a môžem spokojne povedať, že oplatilo sa. Ja vám želám všetkým, aby ste ešte dlho zažívali takúto atmosféru a aby vaše deti vám robili neskonalú radosť. Ďakujem. Vážení hostia, ja ďakujem za krásne slova a dúfam, že všetko sa naplní, čo ste nám povedali. Budeme sa o to snažiť starať, budeme to rozvíjať. No a teraz vám veľmi pekne ďakujem, samozrejme, že vás pozývam k nám do školy, aj tých hostí, ktorí majú pozvánky. Samozrejme, všetci sa nevojdeme, ale na budúce spravím pre všetkých, sľubujem. Takže teraz nás ospravedlňujem tí, čo nebudete, hej. Ale ešte k tomu, aby sme, nech sa páči, ak by sme dovolili, lebo ja som ešte nie posledný článok tohto všetkého, stále sú to žiaci, hej. My sme troška zbytoční v tomto, keď ste videli. Dobre, ale aspoň to navedieme. Ja ešte pozvem na pódium, samozrejme, tých, ktorí toto spackali. Ja som im to neprikázal, pekne som sa opýtal a oni urobili takúto krásu. Takže Miško Dindeš, prosím ťa, poď na javisko a takisto Klára Majová, nech sa páči, poďte sa.
Celé to mali pod kontrolou, rozkazovali mi normálne, čo mám robiť. To bolo zaujímavé, tak som si zaspomínal. Krásne, naozaj. Ale ešte, keď máte dobrý sláčik, tak sa vám hrá. Však tu vám predstavujem náš sláčik. Ďakujeme im za to, že nás takto krásne sprevádzali a myslím, že Rastom Grotanou hrajú pod vedením Pálka Vizika, ktorý sa skrýval za kulisy samozrejme tiež a jemu ďakujem veľmi pekne. Takže z mojej strany asi všetko, z mojej, ale z ich strany ešte nie. Takže chvíľu strpenia a všetci sa stretneme v škole na vyučovaní hlavný predmet občerstvenie. Ďakujem.